Prajem vám krásny deň. Vitajte v kalendáriu na 46. týždeň roku 2021, ktorý bude od 15. do 21. novembra. Pozdravujem vás už z môjho domova, zo Severného hniezda, z Liptovského Jána, kam som sa presunula po takmer 6 týždňoch pobytu na ranči v raji. A ešte stále prechádzam takou aklimatizáciou, aby som si zvykla na to, že nie som vonka, že nie som stále na vzduchu. Dnes sme mali celý deň také hmlisté počasie, natáčam v nedeľu. A vždy, keď vidím hmlu, tak si hovorím, že anjeli nad nami bdejú. Viete, ako vzniká hmla? Anjeli sa nad nami vznesú, rozprestrú krídla a chránia nás. A z toho vzniká hmla. Som si vždycky hovorila. A keď je hmlisté počasie, tak mi to tak pomáha uvedomiť si, že nie sme sami, že máme nad sebou nejakú tú ochranu. A bude to súvisieť aj s tým, čo budem hovoriť k téme dnešného kalendária. Pretože tento týždeň sa veľmi silno hlási o slovo sloboda. Sloboda, pretože budeme mať 17.11., čo je výročie Nežnej revolúcie. A tento deň sa označuje ako deň boja. Ten boj sa mi nepáči, za slobodu a demokraciu. A energie, ktoré som navnímala a ktoré aj z čísiel vyplývajú, ktoré nás ovplyvňujú tento týždeň, sa budú motať aj okolo tej slobody. Budeme mať spln v Bykovi 19. v piatok. A dotknem sa tu na nielen teda tých energetických vecí, ale aj takých praktických. Mám tu na výstavke dve perly, o ktorých vám chcem povedať, pretože som sa stala ich súčasťou. Veľmi sa z toho teším. A takisto sa pozrieme na dary prírody a mrkneme jedným očkom do kalendária jednotlivých dní. Jedným očkom len preto, lebo kalendárium na jednotlivé dni si potom môžete pozrieť na blogu Škola hrov pre dospelákov. Tak poďme na to. Čo sa týka energií, ktoré nás ovplyvňujú tento týždeň, ak by sme sa mrkli na to z numerologického hľadiska, tak 46. týždeň 2021. roku, 46, 4 plus 6 je 10. To je dar. Z tej desiatky energia, desiatky a jednotky, to je to, čo sme dostali darom do tohto týždňa. A tá desiatka znamená kolo osudu. Alebo koleso šťastia. Ak sa na to pozrieme cez klasickú tarotovú kartu, je to koleso šťastia. Ja používam hodne tie karty Orakulum života, tieto karty od Dievčat zo slnka v srdci a tam je to ako kolo osudu. A 10 je 1 plus 0, 1. A jednotka v klasickom tarote je mák. A dievčatá to majú ako tvorca. A je to energia vízií, energia tvorenia, energia vstupu do nového územia, novej dimenzie, novej kvality života. Energia niečoho nového. To je to, čo sa nám bude robiť ľahko. To, čo sme dostali darom. Aby sme naplnili poslanie tohto týždňa a poslaním je 6 z 15. 15 v klasickom tarote je diabol. Pokušenie. Dievčatá to majú ako odpútanie. Odpútanie sa od určitých závislostí, od vecí, ktoré nás ťažia, ktoré nás nejakým spôsobom brzdia, väznia. A 1 plus 5 je 6. A 6 to je krása, láska,
harmónia, spojenie. V klasickom tarote ako zamilovaný alebo spojenie. To je to, k čomu sa máme dopracovať. K tej láske, bez podmienok, kráse, harmonii, pohode, mieru v srdci. A cesta, cez ktorú to máme urobiť, je cez sedmičku. A to je v klasickom tarote voz. A dievčatá to majú ako cesta. Ako cesta pod ochranou, pod ochrannými krídlami anielov. A nie len anielov. Všetkých jemnohmotných bytostí, ktoré nám pomáhajú. Či už sú to na nebo vstúpení majstri, anieli, archanieli. Všetky ochranné energie vesmíru. Keď to zhrniem, dostali sme darom schopnosť vytvárať vízie, vytvárať, tvoriť, vedome tvoriť svoj vlastný život, vstúpiť do niečoho nového, aby sme sa pod ochranou, cestou viery, pomoci prepracovali k láske, kráse, harmonii, odpútaniu sa, zbaveniu sa určitých záťaží. V pondelok končí môj kurz Magnet na peniaze, kde sa dejú obrovské transformačné zmeny. A mala som tam jednu otázku v otázkarni. Miriam, poraď, ako sa udržať, ako vôbec fungovať v tomto, čo sa okolo nás deje. A ja som písala, že no, tako rada odpoviem, ale neviem, čo konkrétne myslíš, čo sa okolo nás deje. A bol to pán, ktorý to napísal, písal, že tá nesloboda, ktorú čoraz viac vníma už cez akékoľvek kanály. Ako sa udržať, ako si udržať vieru slobody. Rezonuje tá téma slobody. A ja som tam napísala taký náhľad, ktorý s vami chcem pozdieľať. Sloboda, mier v duši, láska, hojnosť, to je všetko stav bytia. Ako si to v hlave nastavíš a ako si to vytvoríš sám v sebe, tak to budeš mať. Vyzerá to ako ezokeci. Keď sa na to pozrieme z hľadiska kvantovej fyziky, z hľadiska vibrácie, tak pokiaľ si udržiavaš vysokú vibráciu a tie reštrikcie, tie nepríjemné veci, tie jobovky, tie zlé správy sa nachádzajú vibračne v nižšom území, tak sa miniete. Podstatné je udržať sa v tej vysokej vibrácii. Predstav si, človek by mohol povedať, že no dobre, ale akože však žijeme tu na v tom, však to tu všade dookola je. Hej? Tak zase, keď sa na to pozrieš tak, že áno, všade dookola to je. Na rovnakom území, predstav si obrázok. Je obláčik, čo by som si zobrala ako obláčik. Poberiem si toto. Je obláčik. A nad tým oblakom svieti slnko. Pod tým oblakom sú hromy a blesky. A ty sa môžeš nachádzať dole, na zemi, v tých nižších úrovniach, alebo kebyže letíš v lietadle, tak letíš nad tými oblakmi. A ty vieš, že tam dole je tá búrka. Ale tu hore na teba svieti slnko. Leteli ste lietadlom nad oblakmi. Viete si to predstaviť.
Hej. Dole môže zúriť búrka, ale hore ju necítiš. A pritom je to v rovnakom území. Hej. Letíš nad Slovenskom, nad Tatrami, v Tatrách prší, ale nad oblakmi svieti slnko. A toto je princíp toho, ako sa dá prežiť s úsmevom. A v pozitívnom vesmíre aj táto doba, ktorá tu na nás nám prináša určité výzvy. Udržať sa v tých vysokých vibráciách. To znamená udržať sa vo vysokých emóciách. A ako sa dá udržať vo vysokých emóciách? Zameriam pozornosť tam, kde chcem, aby to rástlo. Zameriavam pozornosť na to pozitívne, na to, v čom mi je dobre. Na dobré správy, na milých ľudí. Nedávam pozornosť, alebo čo najmenej času a pozornosti veciam, ktoré ma trápia. Emócia a vibrácia majú priamu súvislosť. Čím vo vyššej emócii sa udržíš, tým vyššiu vibráciu si udržíš. A tým pádom ty vieš byť v tom, čo sa okolo teba deje, ale vibračne vyššie. Takže akoby na tom slniečku, nad tým oblakom. Verím, že vám to dáva zmysel. Takže čo môžeme urobiť preto, aby sme cítili slobodu aj v tej neslobode, aby sme si mohli žiť relatívne slobodný život v tej neslobode, ktorá je okolo nás. Aby sme mohli žiť v pozitívnom vesmíre, v tom území, v ktorom existujeme, je udržať sa v čo najvyššej emócii. Takže zamerať pozornosť, zamerať fokus na tú bielu stranu veci. Pretože každá vec, každý človek, každá čokoľvek má akoby svoju čiernu a bielu stranu. Hej? Každý človek má svoje dobré a zlé vlastnosti. Takže zamerať sa na to pozitívne, na to dobré u človeka. Ak sa stane nejaká situácia, hľadať, čo na tej situácii je pozitívne. A zamerať sa na to. Posilňovať tam zamerať tú pozornosť. Tým sa udržíš v tej vysokej emocii a vo vysokej vibrácii. A to je presne to, čo máme robiť tento týždeň. Takto si dokážeš udržať stav bytia. Slobodnej, láskyplnej bytosti, ktorá je spokojná a funguje s mierom v srdci. Viera. Viera. Tá cesta, tá sedmička, znamená aj pomoc a viera. Udržať si vieru v to, že sa deje správny proces. Že aj keď sa nám možno určité veci nepáčia, tak ten proces je správny. Nie je nadarmo, sme sa narodili tak, aby sme si prežili túto dobu. Bolo to naše rozhodnutie. Udržať si vieru v to, že bude dobre. A bude. A v ten piatok máme spln. Spln plní želania. Takže čo môžeš urobiť konkrétne a prakticky, okrem toho, že budeš celý týždeň zameriavať pozornosť na tie pozitívne stránky vecí, ľudí, situácií, je, že si môžeš vytvoriť víziu ideálneho života, ideálneho sveta u seba. Imaginárne, víziu. Ako to chceš mať? Aké by to bolo, keby to bolo fakt, že ideálny svet? Ideálny život. A pokiaľ si to vieš vytvoriť, tak sa to môže stať. Dokážeš to žiť. A vieš to poslať tam hore do nebeského e-shopu. A práve ten piatok, alebo celý tento týždeň, pretože už 2-3 dní pred splnom nás ovplyvňujú tie energie, to tam môžeš posielať. Takže vytvor si víziu svojho ideálneho života.
A keďže je to spln v bíkovi a bík má rád slobodu a bík má rád materiálno, luxus, tak si to vytvor se vším všudy. Hej. Čo pre teba znamená sloboda? Kedy sa cítiš slobodný aj z hľadiska toho materiálneho? Vytvor si taký film, víziu a pošli to tam hore. Takto si to prajem, takto si to predstavujem. A udržiavaj sa vo vysokej emócii. To je to, čo máme robiť. Vízia slobody. Verím, že vám to pôjde a pokiaľ by ste spadli na emócii, tak čo môžete urobiť je, môžete ho ponkovať. Ho-oponopono. Hej? Milujem ťa, ospravedlňujem sa. Prosím, odpusť mi, ďakujem ti. Opakovať si. Môžete ísť na prechádzku vďaky. Kráčaš, dýchaš čerstvý vzduch a ďakuješ za všetko, čo ti robí dobre. Čo ti bolo dopriaté. Láska a vďaka dvíhajú emóciu. Emóciu dvíha aj hra. Ak potrebuješ robiť niečo, čo ti lezie na nervy, čo je nepríjemné, urob si z toho hru. Hra je veľmi vysoká emócia. A ešte jedna vec je veľmi vysoká emócia, to je estetika. Pusti si pekný film, pusti si muziku, maľuj, kresli, obklop sa umením, estetično, urob si krásno okolo seba. Tá estetika ti zdvihne emóciu. A tým pádom vibráciu a dokážeš sa udržať nad tým mrakom, tam, kde svieti slnko. Čo môžete urobiť na takej praktickej zase úrovni, čo sa týka nejakých darov prírody alebo čo sa týka tohto obdobia, je posilniť ľadviny, obličky. Posilniť ich môžete brusnicami. Môžete piť brusnicový čaj, jesť brusnice. Ja mám tu akurát urobený brusnicový čaj. Ja som si zamrazila brusnice a teraz si vždycky len zo pár, dve, tri lyžice zoberiem z mrazaku, popučím, zalejem horúcou vodou a popijam. Krásnym spôsobom to dovýživí práve tie ľadviny. Tie obličky a vôbec celý ten močový systém. Pokiaľ pociťujete taký chlad pri tých zmenách počasia, teplé ponožky na nohy. A aby ste si udržali teplo od spodku v nohách, tak na blogu Škola hrov pre dospelákov nájdete článok, kde sú nejaké tipy, ako si udržať nohy v teple. A mám jeden taký fakt, akože, že life hack, babskú radu, ktorá je skvelá a funguje. Do ponožky si nasyp čierne korenie. Daj ponožku na nohu a choď na prechádzku. Nohy sa ti fantasticky prekrvia, pretože čierne korenie obsahuje látku, ktorá prekrvuje a zároveň ti budú krásne voňať. Môžeš to urobiť aj s čili korením, hej, s čili, ale to už je taký hardcore. Čili obsahuje kapsaicina, robí to isté. Mám to ešte v poznámkach, že pokiaľ ste bylinkári, môžete práve teraz ešte vykopávať korene, chrén, púpava, kostihoj, korene, ešte není zamrznutá tá zem, tak sa dajú vykopávať. Teraz je vhodné obdobie usušiť a použiť. A pokiaľ ste si nazbierali v lete bylinky, tak práve teraz je obdobie, kedy môžete miešať liečivé zmesy. Bylinkové, prieduškové, na srdce, na nervy a tak. Zase na školskom blogu nájdete článok, kde píšem, že aké bylinky sú vhodné na zmes na nervy alebo teda na pozbudenie nervovej sústavy alebo na podporu, na
obličky na to. Prírušková zmes, ale dá sa to vygoogliť. A pokiaľ zbierate bylinky, tak už asi aj viete. Takže namiešať zmesky. A pokiaľ máte ginko niekde vo svojom okolí, niekde na zahrade a ešte má listy alebo už spadli, ale ešte sú tam, tak môžete pozbierať, usušiť. A ginko je fantastické na prekrvenie mozgu, na pamäť, na zlepšenie cievnej sústavy. Môžete použiť. Takisto môžete už v tomto období chystať dekorácie, také tie zimné, vianočné. Ak máte truhlíky, v ktorých boli nejaké jednoročné kvietky a truhlíky sa vám uvoľnili, tak do nich môžete napíchať čečinu alebo nejakú stálozelenú rastlinu a vyzdobiť si parapetné dosky. No a pokiaľ vás chytá nejaká nádcha alebo nejaké bolesti hrdla, tak odporúčam zázvor, citrón, med. Zmiešať, zaliať, piť. To je tým darom prírody. A ešte teda v rýchlosti kalendárium na jednotlivé dni tohto týždňa. V tom dennom kalendáriu na blogu Škola hrov pre dospelákov každý deň nájdete energetické alebo numero okienko, nájdete tam, kto má meniny, aj s takým rozborom toho mena. Nájdete tam, pokiaľ sú nejaké zaujímavé významné dni, nejakého človeka, jedného, dvoch, ktorí ovplyvnili svet a viažu sa k tomu dátumu. Citát na ten deň a ešte aj nejaká inšpirácia. Takže je tam mŕte inšpirácie na ten jeden deň. A teraz som si uvedomila, že som sľúbila, že poviem k týmto perlám, ktoré sú tu, tak ešte poviem k ním. Tento diár vydala firma Icon Academy. Volá sa Srdce ženy. Je takýto prekrásny so zlatou ražbou. A je to jeden z najpredávanejších a najpoužívanejších diárov už roky, ktoré dostanete aj v knihkupectve. A tohto roku som bola oslovená prispieť do neho, takže je tam článok odo mňa o tom, ako sa naučiť hovoriť nie. A preto som dostala zo pár kusov na také promo. A minulý týždeň som robila takú akciu, že darovačka, že darujem dva diáre tomu, kto sa o ne prihlási. A budem robiť ešte takú darovačku, lebo ešte mám dva na dávanie. Budem robiť ale až o nejakých možno 2-3 týždne. Ale vybavila som vám zľavu, keby ste chceli obdarovať svojich blízkych. Vianoce sa blížia. Tak pod týmto videom nájdete link, kde si môžete objednať do 17. platí zľavový kód Miriam20. Napíšem to tam. A pokiaľ zadáte pri objednávke ten zľavový kód Miriam s malým M20, dokopy všetko, tak sa vám odčíta 20% z ceny pri akomkoľvek množstve. A môžete si vybrať slovenskú alebo českú verziu diára. Takže diár Srdce ženy odporúčam. Nádherný je. A keď končí zľavový kód na diár 17., tak začína akcia na túto knihu, ktorej som tiež súčasťou. Je tam na neviem ktorej strane môj príspevok, môj príbeh, akým spôsobom mňa ovplyvnila Stáňa Stiborová, ktorá je autorkou tejto knihy a vôbec celého toho, celej tej koncepcie podnikaní z pláže. A keby nebolo Stáni a tejto koncepcie, tak verte, že nenatáčam toto video, pretože by som nevedela, akým spôsobom to urobiť, akým spôsobom môžem ja šíriť to svoje poznanie do sveta. Vďaka Stáni mám svoje webové stránky, môžete si u mňa stiahnuť produkty zdarma, môžete si odo mňa niečo kúpiť. A
celá tá filozofia podnikaní z pláže, ako to vzniklo, je popísaná v tejto knihe aj so Staniným príbehom, kedy z dievčaťa, z mladej ženy, ktorá mala 20 korún vo vrecku a nevedela, ako prežiť, dneska žije slobodný život a vo veľkej hojnosti, tak toto poviem, vo veľkej hojnosti a vo veľkej slobode. A učí, ako na to všetkých, ktorí majú o to záujem. A celý ten príbeh, aj s príbehmi ďalších ľudí, je aj nasledovníkmi, medzi ktorých patrím aj ja, je v tejto knihe. No a túto knihu môžete získať od 17. do 22. novembra, čiže tento týždeň, zdarma, len za poštovné. Zase link nechám pod týmto videom, keď už to bude aktuálne od toho 17. Kliknite tam, objednáte si a zaplatíte len poštovné. Kniha vám do Vianoc príde, môžete si darovať darček alebo aj niekomu inému. A zase môžete si objednať koľkokoľvek kusov. Je to výnimočná akcia, ktorú Staňa robí len pár dní v rámci roku a je to práve tento týždeň. Odporúčam. Prečítajte si to a určite vás nakopne k veľa aha momentov tam získate a nakopne vás možno k nejakej akcii, k tomu, ako zobrať svoj život do vlastných rúk a ako byť tvorcami svojho života. A to je práve téma tohto týždňa. To tvorenie vlastného života. Ako byť tvorcom. Hej? No a k tomu kalendáriu. V pondelok 15. meniny oslavuje Leopold a máme deň väznených spisovateľov. V útorok 16.11. meniny oslavuje Agnesa. Máme deň, medzinárodný deň tolerancie. A to na by som chcela povedať, že vnímam, ako sa dvíha netolerancia v našich končinách. Či je niekto očko alebo neočko, či niekto nosí rúška, nenosí rúška. Rozdeľuje sa, polarizuje sa tá spoločnosť. Nechcem sa vyjadrovať k tomu, čo je správne. Či tou cestou alebo tou, či očkovať, či neočkovať. Ale chcem vám povedať, buďme tolerantní. Buďme tolerantní k tomu, ako sa kto rozhodne, ako kto sa postavil k tomu, k tej situácii, akú máme. Buďme tolerantní k názorom druhých, k správaniu druhých. A pokiaľ nás to vyloženie nejakým spôsobom neohrozuje, tak rešpektujme rozhodnutia druhých. A berme s láskou. Pozerajme sa s láskou a prijímajme s láskou tie rozhodnutia, činy druhých ľudí. Samozrejme, zachovajme si svoje nejaké hranice, ale buďme tolerantní. Stredu. Aha, ešte v útorok. 11.11. číslo hranie s Dankou. A neuveríte tú synchronicitu. Budeme o 5-ke, o životnom čísle 5. 5 to je sloboda. Budeme práve o tejto téme celého tohto týždňa. Budeme hovoriť o tom, ako to majú životné čísla 5-ky. V stredu 17.11. meniny má Klaudia. Máme ten deň boja. Mier je absencia boja na každej úrovni. Takže to slovo boja sa mi nepáči v tom názve, ale za slobodu a demokraciu. Takže budeme oslavovať v stredu slobodu a demokraciu a máme aj voľný deň. Tak ho oslavme slobodne. Urobte si slobodný deň. A teda v stredu už sa dá objednať zdarma Stanina kniha Podnikanie z pláže. Vo štvrtok 18.11. meniny má Eugen. Máme spln v Bíkovi ráno o 10. Takže treba poslať víziu svojho slobodného, ideálneho života.
hore do nebies, aby sa to mohlo čím skôr splniť, no a udržiavať sa v tej vysokej emócii a vibrácii, aby sa to mohlo čím skôr splniť. V piatok, a to bol piatok, kecam. Mám tu, že štvrtok, aha, nie, spln bude v piatok, ale vo štvrtok slnko zapadá už o 16. hodine. To ma veľmi zaujalo. Takže štvrtok 18.11. meniny má Eugen a slnko zapadá o 16. A v piatok 19.11. meniny má Alžbeta. Máme ten spln v Bíkovi o 10. ráno a máme Svetový deň toaliet. Tento deň sa pripomína preto, aby sa zvýšila hygiena a preto, aby každý človek mal právo na dôstojné vyprázdňovanie. Prízemná, ale jedna z najpotrebnejších vecí, ktorú potrebujeme. V sobotu 20.11. meniny má Felix a máme Svetový deň absurdít. To okolo nás je celkom dosť absurdné, takže to asi oslovovať nebudeme, ale teda Svetový deň absurdít a Medzinárodný deň bez fajčenia. A tu mi napadlo, že často dostávam otázku, že či neviem, ako poradiť, ako sa zbaviť tejto závislosti, tak ak to riešite, tak nakuknite na www.novydech.cz. Je to stránka, ktorá sa venuje práve tomu, ako sa skamarátiť, ako zvládnuť závislosť na cigaretách. Pán, ktorý to tam má, má veľmi dobrú metódu na to. A v nedeľu 21.11. meniny má Elvíra a je Svetový deň pozdravov a Svetový deň filozofie. A čo ma ešte zaujalo tento deň, že v roku 1921 bola premiéra prvého dlhometrážneho slovenského filmu Jánošik. A Jánošik, to je zase o slobode. Bol slobodný človek, ktorý si vytváral svoje pravidlá v neslobodnej dobe, v ktorej žil. Takže zase sa vraciame k tej téme slobody, ktorá rezonuje celým týmto obdobím. Tak vytvárajte si, vytvorte si slobodnú víziu a žite slobodný život aj v tých reáliách, v ktorých sme, pretože ak sa udržíte vo vysokých vibráciách, vo vysokých emóciách, tak aj v prípade, že dole zúri, búrka, hromy, blesky, dokážete žiť v miery, v slobode, v láske. Pretože sloboda, mier, láska je stav bytia. Tak vám prajem nádherný týždeň. Užívajme. Majme sa a hrajme sa. Hello.